Pôjde sa na Domanižu, potom Družinu, potom sa pôjde smerom na Popré a potom do Nimnice na obed. Mohli na takéto krásne auta pozrieť, takže užíme si to ešte krásne. Tu nám štartuje modrý Porsche a skoro mi to tu odvíjalo papier aj pánovi zvukárovi. Krásne táčko. Mohli postupne odchádzať, teraz niečo pre fanúšikov značky Peugeot. Poďme k šakovnici. Učíme sa, ahojte. To je krásne. Staré. Reflektory. Pozrite na to pestrosť paliet. Čierna, žltá, červená. Máme tu Nemecko, máme tu Ameriku. Tak si to prosím. Aký to má zvuk? Áno. To má zvuk, áno. Aha, aj toto. Také žiarivé letnej. Dobre, že neprší. Máme staré počúvať Ameriky. Ešte zopakujem informáciu, viacerí ste sa pýtali, kade budú tu auta najbližšie. Takže momentálne idú smerom na Domanižu, potom Družina, potom Púchov a potom obedujú v Nimnici. Takže takáto bude najbližšia automobilový dizajn. Myslím si, že červená Alfa Romeo nám to krásne doplňa. Pokračujeme ďalej, Jaguar 12 valce typ XJS, toho objemu je tu zelený Jaguar E-Type. O tomto aute sa kedysi aj samotní ľudia z Ferrari vyjadrili, že to je najkrajšie auto na svete, takže naozaj nesmrteľný automobilový dizajn. Aj toto, aha. Myslím si, že červená Alfa Romeo nám krásne doplňa. Bože, tak krásne krásne. Pokračujeme ďalej, Jaguar 12 valce XJS, toho objemu je tu dnes až.
no. Diča. Pán, ale aj veľmi má nahrávku. Krásne. Aj tu nám odchádza krásny kontrast. Amerika medzi Československom. Krásne kúsky zo svojej doby. Vy určite to poznáte Mazda MX-5. Na zahraničnom trhu sa toto auto volalo Miata. Dnes sú tieto autička veľmi populárne, pretože sa dobre ovládajú, sú ľahké a hravé. A už nám odchádza aj vojenská technika. Mali sme tu troška asistovaný rozjazd, ale ako vidíte, toto sú stroje, ktoré vydržia asi všetko. Krásne kúsky. Určite mnohí poznáte Mazda MX-5. Na zahraničnom trhu sa to volalo Miata. Dnes sú tieto autička veľmi populárne, pretože sa dobre ovládajú, sú ľahké a hravé. A už nám odchádza aj vojenská technika. Nie. Mali sme tu troška asistovaný rozjazd, ale projekt, ktorý to Pekné. Aj dička. And you can drive it. If you have it, it was already chipped and pekný prídavok, no a tu už máme absolútne klasiky, ktoré pokračujú ďalej. Škoda.
tieto staré Volkswageny, tak ma napadnú tie staré filmy a človek má chuť to zaparkovať desi v pláži, odhrnúť tie záclonky, otvoriť si jedno pivko, ale tak byť. Krása však. A toto je, že? Prirodzene aj. Krása však. Mávať dodávku. Mimoriadne robustný vojenský aj civilný špeciál pohon 8x8. Takže vzduchom chladený 8 valec, 8x8 pohon. A zaujímavosťou je, že toto auto dokázalo ťahať návesy a prívesy s celkovou hmotnosťou približne 25 až 50 tón v teréne. Tak si predstavte, že 25 tón v teréne dokázalo toto auto utiahnuť. To je niečo neuveriteľné. Pamätáš si? On je vždy šlahatý. Tak to ten jeho tréner, starý pán. Na odchod vám trúbi čierny Cadillac. A za ním aj ďalšie kúsky, aj tento biely. Ako vidíte, všetko nádherne starané historické vozidlá. Máme krásny kontrast, priatelia. Malá Fiatka, ktorú ste videli krásne cúvať a za ňou poriadna Amerika.
Môže byť regulácií, koľko chce. Objem nenahradíš, na tomto motore to proste počujete. Radosť počúvať. Dobre ide, už prestáva, mi dáva derva, na to nie vyjde. Začíname. Je Roman stále zle, on stále pišti, lebo stále naťahuje. To môžete vidieť, okrem Ameriky tu majú pekné zastúpenie aj anglické autá. Konkrétne tento krásny Jaguar, alebo za ním zelený Triumph, takej tej klasickej britskej závodníckej zelenej. A nemôžeme zabudnúť ani na naše československé klasiky. Nádherne staraná Škodovka. Za ňou ide Ford Capri, ktorý bol v podstate takým trošku Mustangom svojej doby pre Európu. No a za ním ide už Mustang, nesmrteľná klasika v krásnej farbe. Zeleno, aká to bola zeleno-modrá, však trafil som to. Šťastnú cestu, nádherný kus. Krásne. Preto som sa mi zdá fotil.
Vychádzajú aj Mercedesy, podľa niektorých najväčšia dizajnová. Tento Mercedes. Wow. Kabriolet sa otvára. Už odchádzali, Tanička bola unavená, chýba ich lietať. Tu je prostě. Áno. Ještě Porsche. No. Tak Ronaldo byl. Aha, ty tu Jak sa stretneme. Chat Vegas.